Ahoj, Biba. Ahoj, Janko. Dnes máme plný stôl pomôcok a to znamená, že opäť nás čaká krásna, inšpiratívna hodina. Čo si dnes pripravila? Dnes to bude aktivita zameraná na čítanie s porozumením. Je to taká téma? To je celkom veľká téma dneska v súčasnosti. Áno, myslím si, že učiteľ má čo robiť, aby splnil tie očakávania. No hej, ale ako o tom sa hovorí, že gymnazisti a stredoškoláci alebo vysokoškoláci nečítajú s porozumením, tam to vieme pochopiť, že na internete hoaxy a neviem, neinterpretujú a teraz majú problém s tým rozlišiť pravdu a nepravdu a interpretovať informácie, ale čo na prvom stupni? Akým spôsobom smerovať deti k takejto kompetencii? No určite si treba zvoliť primeraný text, aby deti pri ňom vydržali, aby ich niečím zaujal. No a keď ten primeraný text máme, tak myslím si, že tú pozornosť tých detí si získame a tie aktivity dokážeme na to nášiť. Čiže asi nezačneme tak, že nepoviem, že žiaci dneska sa naučíme kriticky myslieť a budeme sa učiť čítať s porozumením. Asi tak. Dobre, takže ako si motivovala žiakov v tejto aktivite ty? Tak my sme si vybrali aktivitu, ktorá sa volala rozlišovacie znamienka. Ja si ju aj načítam, lebo je z portálu Cosmix. A vlastne je to aktivita, ktorá sa nachádza v ABC slovenčina a je určená teda práve na rozvíjanie kompetencie čítania s porozumením. Toto je ona. Áno, toto je príbeh, ktorý som deťom prečítala. Vlastne to bol taký motivačný moment. Deti sa oboznámili s obsahom, s hlavnou hrdinkou. Čo ty si nahlas čítala, hej, tento príbeh pre žiakmi? Áno, ja si myslím, že je dôležité, aby aj deti počuli intonáciu hlasu, správnu výslovnosť. No a som ich vtiahla do toho príbehu. Potom nasledoval riadený rozhovor o tom, že teda, čo sa tam dozvedeli, pretože cieľom tej hodiny bolo aj vedieť, odpovedať konkrétne na otázky, porozumieť tomu, čo sa učiteľ pýta a vedieť odpovedať primeraným spôsobom, hlavne celou vetou. Celý ten obsah tohoto príbehu bol zameraný na rozlišovacie znamienka, ale musím povedať, že my tie rozlišovacie znamienka už poznáme. Čiže je to téma, ktorú deti ovládajú, ale my sa musíme k nej opakovane vrátiť, pretože deti musia byť zvyknuté, že tie rozlišovacie znamienko nie je téma, ktorú preberieme a už sa viac k tomu nevrátime. To je dôležité toto spomenúť, že vlastne toto je na čítanie s porozumením a využívame tam zároveň teda veci, ktoré sa naučili žiaci na inej hodine, konkrétne to rozlišovacie znamienka a vlastne tým pádom si jednak upevňujú to, čo sa naučili a jednak sa učia čítať s porozumením. Čiže nie je táto aktivita určená výhradne na to, aby sa naučili, čo sú to tie rozlišovacie znamienka. Ja sa musím priznať, ja som sa to dnes naučil znova, že sú to vlastne všetky tie háčky a čiarky nad písmenkami. Áno, takže druháci toto ale ovládajú. No a keďže sme si už prečítali príbeh, ktorý bol na toto zameraný, ďalšou úlohou bolo rozdeliť sa do skupín, pretože aktivity nasledovali ako skupinová práca. No, deti dostali kartičky so slovami, každý dostal jednu kartičku s jedným slovom. Samozrejme, tam rozlišovacie znamienka chýbali. Rozlišovacie znamienka doplnili, no a v triede si mali nájsť svojich partnerov do tej skupiny, na vytvoril skupiny, v ktorých boli štyria žiaci. Štyria žiaci bez vokáňu, hej? Áno, štyria žiaci, áno. V jednej skupine chýbal vokáň, dve bodky, mekčeň, dlžeň. To musím povedať, že stala sa taká vec, že jedna žiačka to strašne nie, na to nadala mekčeň, ale spolužiačka, opäť sa vrátime k tomu rovesníckému vzdelávaniu, spolužiačka hovorí, tam máš chybu. Takže, ale toto sú už informácie, že vedia, že detenele deti nilí, a to je to prepojenie. Jedna téma nadvezuje na tú ďalšiu. To musel byť pekný šum v tej triede, nie? Keď sa tak mírili a proste sa hľadali. A ty, tebe čo chýba, a tým pádom sa učili aj vlastne od tých druhých, aké rozlišovacie im chýbajú, si to porovnávali s tým svojím, čiže nielen sa zaberali tým jedným chýbajúcim, ale vlastne sa učili aj o tých ďalších chýbajúcich znamienkach, ktoré chýbajú tým iným žiakom vlastne. Áno. Potom vlastne teda nastúpila tá práca v tej skupine a opäť sa viazala na ten text. No, dôležité pri tom čítaní s porozumením je vedieť teda odpovedať na otázky. Ale nie iba to, ale táto aktivita bola zameraná na zoradenie podľa časovej postupnosti. Musím povedať, že túto aktivitu sme nerobili interaktívne. Ja som využila vytlačenie toho materiálu a deti mali vlastne určiť poradie číslami, radovými číslovkami.
tým, že... Čiže nerobili určite... tak ako ja teraz, ale ste mali ten papier vytlačený a písali čísielka, že čo bolo prvé a čo bola posledná tá udalosť. Toto by som povedala, že ten učiteľ je taký manažer celej tej skupinovej práce. Myslím si, že je dôležité deťom povedať taký nástroj, že ja vám navrhujem, nie, že deti musíte. A to je gumovali, sledujem. Že áno, to áno, pretože ja som povedala, že ono možno by bolo lepšie, keby to bolo hneď na začiatku. Očíslované. Očíslované, áno. A že teda učiteľ by mal dať takú nejakú radu alebo takú tú pomocnú barličku, že deti, ja vám navrhujem, skúste postupovať tak, že si budete, najskôr si prečítate všetky tie informácie alebo všetky tie vety, skúste to porovnať s tým textom. A niektorí to naozaj robili tak, že čítali si ten text, ktorý tam je. Ja som museli hádať, nie? Čo je prvé, čo je druhé, nie? No, no, tak počúvali sa, počúvali sa, ale ono je to tak, že v tej skupine už sú tak zvyknutí, ale to je tým tréningom, že nie je to, že jeden číta, ostatní počúva, oni si to posúvajú. No, a bavia sa o tom, že aha, dobre, vieš čo, toto vygumujeme, lebo ty si nemal pravdu, ešte sa tam stalo, tam prišiel ten vietor a veverička prišla až potom. Čiže tá konfrontácia v tej skupine bola. No, bol tam šum, ale to je taký pracovný ruch. To je pracovný ruch, akceptujeme. No, keď sme mali tieto vety alebo tie časti z toho príbehu uložené podľa časovej postupnosti, cieľom takisto tejto aktivity bolo vytvoriť si nádpis. Je to vo vzdelávacom obsahu druhého ročníka. Čiže nadpis tej rozprávky, ako by sa mohla volať? Ako by sa mohla, musím povedať, že sme mali, že princezná abeceda. Princezná nehoda je tu na? Nie, princeznína nehoda. Aha, princeznína nehoda, aha, jak čítam. Jo, aj princeznína, potom sme mali, že ako knižka stratila rozlišovacie znamienka. Aha. No a ešte sme mali, No, princezná abeceda. Akože je to pekné, kreatívne vlastne sa dopracujú nielen neviem, k tomu, ktoré zovšeobecne do nejakého názvu, čiže je to, je to veľmi pekná postupnosť, ale okrem toho sú tu aj iné digitálne aktivity, ktoré vlastne sú už na portáli k tomu textu, aj s tými ste pracovali, s tými, ktoré vlastne sa týkajú faktov, ktoré v tom odzneli alebo neodzneli. Áno, tie tvrdenia, samozrejme, že či už je to na hodinách slovenského jazyka, alebo je to na hodinách matematiky, to tvrdenie býva tam často spomenuté, že deti majú poznať výroky a rozhodnú sa, či sú tie výroky pravdivé, nepravdivé, prípadne to tvrdenie znegovať. No, takže týmito aktivitami sme prešli spoločne, ale ako dobrovoľnú domácu úlohu som im zadala podľa kódu a deti to vypracovali domov a vyriešené mi to posielali späť. Jasné, čiže takýmto spôsobom si preverili, či naozaj pochopili. Treba povedať, takýchto aktivít je na portáli viacej, na, ktoré sú práve spravené na čítanie s porozumením, takže učiteľ si tam nájde naozaj veľa možností, ako túto kompetenciu so žiakmi pestovať alebo s ňou pracovať. Ja si myslím, že ono záleží to od tej vzorky, ktorú má učiteľ. Ten si musí vyhodnotiť, čo je pre tie deti motivujúce, alebo čo ich zaktivizuje k väčšej činnosti. A potom na základe toho urobiť ten výber. Pretože nie každej triede vyhovuje napríklad daná aktivita, alebo možno množstvo tých aktivít. Možno aj ten text môže byť iný, nemusí byť rozprávka, ale niečo iné možno, hej, a presne. Alebo že akým spôsobom, či digitálne, alebo vytlačí to a pracuje s nimi v skupinách, alebo akým spôsobom už pracuje. Dobre, a táto aktivita si spomínala, že sa dá aj rozšíriť vlastne o ďalší taký komponent celý, že dá sa k tomu pridať aj tá kompetencia práca s obrazom a porozumenie toho, čo sú vlastne ilustrácie. Ako si s týmto pracovala? No, takisto vo vzdelávacom obsahu je aj práca s ilustráciou, alebo vedieť, čo je ilustrácia, ako tá ilustrácia vyzerá. Tie ilustrácie si vyberali potom na základe tých slov, ktoré mali na začiatku, ktoré vlastne boli to vstupenkou do tej skupiny. No a vyberali si ilustráciu a ako doplnková aktivita bola aj tú ilustráciu si sami zhotoviť. Mali možnosť si vybrať buď kresleň, buď kreslili ceruskami, fixkami. Tá aktivita samozrejme, keď robia ilustráciu, nemala by končiť tým, že nakreslí ilustráciu hotovo. Učiteľ by sa mal k tomu vrátiť s tým, že ktorý konkrétny moment si zachytil, keby si chcel byť napríklad nejaká postava z tej rozprávky. Toto je presne moment prekvapenia princeznej, ktoré odfúkli všetky rozlišovacie znamienka. Ale to väčšina. Ten vietor to zaujalo.
Áno. No, dobre, čiže toto je ďalej práca s tou ilustráciou, no ale sú tu ešte aj tieto pekné paličky s rozlišovacími znamienkami. Ako toto funguje? Na čo áno, to sú naše plošné bábky. Tá aktivita sa dá doplniť ešte o dramatizáciu. No a dramatizácia tej rozprávky nasledovala vlastne až potom, čo si deti zdokonalili čítanie toho textu počas doma prípravy. My si ho potom mohli zahrať, hej, proste áno. Celý. A potom sme si to zahrali. Mali sme rozprávača, jednotlivé postavy potom. Je to Verička. Áno, jednotlivé postavy vystupovali. Je tu obľúbený vietor, samozrejme. Možno sa budeš pýtať, alebo možno sa chceš spýtať, prečo sme zvolili tie plošné. Ale ako ja mám tú skúsenosť, že naše detská, ako vedím ich tomu, aby dramatizovali nejaký ten príbeh alebo nejakú situáciu, majú taký ostych. Mm-hmm. Je to určite, je to fajn, lebo ja viem, že aj na strednej škole, aj vyššie, keď sa snažíme robiť rolové hry rôzne, napríklad na dejepise a tak sa akoby stránia toho a zaujia tú rolu toho, ale ako náhle, a na synovi to napríklad vidím, že keď má babku v ruke, ten dokáže porozprávať hocičo, že no. A úplne sa do toho vcíti a nemá ten pocit, že on sa má hanbiť, že tá pozornosť je sprvá na tú dvojrozmernú. Dokonca ja musím povedať, že princeznu nechcela robiť žiadna baba z našej triedy a zobral to normálne chalanisko a to hovorí, že tak ja to teda zoberiem, ale zahrali úplne perfektne. Super, sa myslím, že kto chce hrať vulkáne. To je zaujímavá rola. Dobre, čiže oni zahrali túto hru a tým vlastne ukončilo to celé porozumie tomu textu, že sme sa naučili nielen text, sme si prečítali, aj sme pochopili, o čom je, transformovali ho vlastne do vizuálnej podoby a nakoniec to stvárnili cez rolovú hru. Čiže my sme s tým textom spravili asi všetko, čo sa s ním spraviť dá. Ja si myslím, ale tak ešte teda budeme mať ďalšiu aktivitu s tým, že ten text vytiahneme a budeme hľadať slova, ktoré sa začínajú na tvrdú spoluhlásku, pretože to je ďalšia téma. Super, ďakujem pekne, že si s nami zdieľala túto krásnu hodinu. Ja ďakujem za pozvanie.